spieva vonia deň. Nemôžem nespomenúť participáciu mojej rodiny na chode Elánu. Nie len to, že očím pomohol vybaviť ešte pred Bratislavskou rokom 1980 niekoľko koncertov, myslím, že to boli až dva alebo dokonca tri koncerty, ale moja sestra Renáta sa priamo angažovala ako výtvarnička na našom projekte. Poviem len stručné informácie. Žije v Kalifornii, v USA. Má 4 deti. A ona je naozaj univerzálny talent v našej rodine, pretože nádherne spieva koloratúrny soprán, operu, ale na vysokej profesionálnej úrovni. Teraz samozrejme už má roky, ale v takej 50-ke dosiahla vrchol. Na scénach v USA spievala aj profesionálne, aj s amatérmi. A ona zdedila po našich predkoch nielen hudobný talent vynikajúci, ale aj literárny a výtvarný. Teda všetky tri sestry spojené. Napísala mi niekoľko textov, ale aj opravila moje anglické texty, moje vlastné texty k piesňam v posledných rokoch, čo som napísal. To je jej práca. Navrhla nám niekoľko kostýmov, ktoré som priebežne ukazoval, ale zároveň navrhla aj logo skupiny Elán, ktoré teraz vidíte. Pozeráme tie všetky návrhy cirka z roku 1978-79. Nepamätám si už reakciu kolegov na jej návrhy, ale ak by boli veľmi pozitívne, tak Alan Lessig dneska už by nemusel nič navrhovať. When people